Čiže rodina jedilke dozvonila. Prišiel som ti povedať, že v tom nechcem pokračovať. Teraz, keď to vyzeralo, že budete v pohode? Láska prináša veľké sklamania. Dovolíš, aby som ti to vysvetlil? No už sa neviem dočkať. A ja nechcem, aby sa mi ešte väčšmi odsudil. A nové odhalenia... Kto je za tým? ...otrasú celou rodinou. Otočte, pánu! Klan v dobrom aj v zlom. Dnes o 18.10 na Pluske.